DHZ Koš. Za ním sa pomaly bude pripravovať Mária Kiabová z Technickej univerzity vo Zvolenie, Jozef Bálaj, Žilinská univerzita a Nádherná Gudilová z Zvolenské Podhradie. Peter Vojáček z Technickej vo Zvolenie, Michal Ježík, Prúdkoviec. Sekundy a 71 stotín pre Aničku Bavícku. Žiaľ, tam je tá trestná minúta za to rozpojenie tých bešiek. Ktorý sa vrhá na zmotávanie druhej hadice. Tento daždík, že je ten asfalt trošku mokrý, je asi výhodou len pri tom prvom úseku, tie hadice sa lepšie klžú po tom asfalte. Ale aj takto nie je žiadna výhra, lebo ten odpor pri tom ťahaní tej hadice je naozaj veľký. Mária Kiabová už pocítila váhu dýchacieho prístroja, zatiaľ sa usmieva, je to všetko v pohode, ako hovorí. Časomiera pripravená, vynulovaná. Mária Kiabová z Technickej univerzity vo Zvolenia, je to len tvoje. Jozef Bálaj, Natália Gudilová, Peter Vojáček, Michal Ježík, Ivana Čičmancová. To sú mená, ktoré nás tu čakajú, ktoré budú títo ľudia pripravovať. Poteším ťa. Máš možnosť opakovať, časomiera zostala stať pár minút,